Vítam vás u dnešného videa. U dnešného videa budeme hrať nie Bridges, ani F1, ani nič také, budeme hrať Egg Wars. Tuto s El Bartom. A si potrebujem dať väčšie zvuky, pretože počujem absolútne hovno. Natáčali sme už trilión pokusov, lenže raz som musel ísť obetovať, raz som musel ísť... Raz sa nám to nepodarilo, minulé video nebolo aktívne, no. Poďme hrať. Zabudol si, že si líder? Wow, to čo je za mapu? Toto je hrozná mapa. Nevadí. Dobre, prosím, že ešte nebudeš ani raz šarknúť, čo nám chudí nás zničiť, tak ich moc nemá. Bude to najlepšia stratégia, taká ani zlým pohľadom. Dobre, sme žltí, jak moja ruka. Kámo, už na nás idú. To si robíš prdel. Čo si robíš? Naozaj prvý, ktorým to zničili, sme my. Kámo, takže koľko trvalo? Že 10 sekúnd sa hralo? No. A on už mal full armor. Idem na ňa. Super, kámo, mŕtvy. Ďalší, super. Ok, takže pokus 201. 202. Pokus 202. Dobre. Pani tu ideš tak dám. A už sa týpek stáva na svet, kámo. Bože môj, čo vy robiť s tom? Spíte vy vôbec? Niekto za nás potiaľ, u nás nikto nejde zatiaľ. Musím povedať, že zatiaľ, lebo je to vždy iba o zatiaľ. Nejdeme ani na stred zatiaľ. Máme pekne v klídku. Jo, zatiaľ chill. Inak ty natáčaš? Ja si ešte nenatáčam, keď bude sa niečo zaujímavé deť. A však natáčaj si. Vezmeme goldíky, nikto tu na pomoc nejde, keď ide červený, my odídeme. Neutrálne, čo sa hrať nesmíme. Môj dlo vezmi si. To je ten, ktorý som mal, a ja som si kúpil lepší preklad, ale nič. Ale lepšie ako nič. Ja vezmeme diakámu. To by bolo super, kebyže máme 10 dia. Dobre, poviem ti tak, že už máme obstávaný obsidianom vajko. Obsidia, super tam, díky. Urob nejaké zásoby, že často nebudeme veci. Ne! Počkaj, ešte kde mi chýbal obsidian? Ešte jeden blok som potreboval. Neviem, kde teraz. Keď som mal zapnutý recording, by som mal mohol ukázať mu reč, ako som pokapol. Mal som pre sebe 20 diamantov. Bacha! Nie, rýchlo! Hore tu je! Žltý je hore na našom vajci, nám ničí vajce. Ja idem do rečikáme. Dobre, obsidian nás zachránil. Zobral nám goldy, super. Krompač je legenda, preto s ním fajtím. Kámo, ešte aj rúžoví tu sú, kámo. Čo sa tu deje, more? Všetci len my. More, poďte na nás, kámo, všetci spíkli, more, nikto nás už nemá rád, kámo, bežme. Dobre. Zdrhaj preč, kámo, čo tu robíš, more? On tam ešte bol? A ja som tam dával obsidian, kámo. Ale oni všetci idú po nás. Oni tam boli traja, lebo... Pozor, tu je za týmto hnedým veľký skok. Tam proste bež. Jeden zhodil toho druhého do vojdu, no rúžový zhodil, myslí... Je tu za nami. Nebolo to viacej ako 2 týmy, lebo jeden... Traja ľudia a 2 týmy. Tak, traja ľudia a 2 týmy. Traja ľudia, lebo jeden nám musel ničiť vajce. Druhý nás bojoval a ešte tretí tam nie, lebo ja som videl rúžového, ako niekoho zhodil do vojdu. To bol ten žltý. No tak žltého zhodil do vojdu, ja som rúžového zhodil do vojdu, takže dvaja dole boli. Ja že už sme chill a zrazu nám zničili vajce.
Zase kam si pobiť o to, kto nás zabije prvý. Inak Timo, vieš, ako máš tu Máš gamer... Ja idem si. Ty máš gamerskú myšku ako ja. A že tam ono je také tlačítko, ktoré ťa proste vráti. Vieš. Aj ty máš také tlačítko, že ťa to vráti. Neviem, mám 8 alebo koľko tlačítok, takže moc sa v nich nevidím. Nebol tu gold generátor? Ja som ešte videl gold generátor, že tu bol niekde. Tam je. Na besty. Ja môžem žrať bez vajca, no už ma to nebaví, kam ochot stážiť vajca. Môže tu žltýjať inak, môže proste musí nás prežiť. Ideš po mňa, no jasne kam, že to nedávaš, kam pačte zrobím. Tak možno nie, možno si veľmi dobrý, prestaň. Tygeška, no. Neobstávaj vajce. Ja mám veľa goldov a idem kúpiť... Ja by môžem mať také kombo s týho skrompačom, môžeme už táto hra tady nebaví, Bore. Dobre. Jej! Dobre, všetky goldy, ktoré budeš mať... Všetky goldy, ktoré budeš mať, mi daj. Čo? Potrebujem 40 goldov a mám 22. Takže 20 goldov by sa mi hodilo, no presnejšie 18. Iba si ideš na stred, kámo, ešte aj od neho utečieš, naznačuješ mu, že nič mu nechceš, niekam musí to byť. Kde si mi čmajzol goldy? Ja potrebujem všetky goldy. 10 goldov potrebujem. Ešte 9 goldov. Tu sa vrátim a mám to. Budeme mať obsidianové vajíčko. Ak ma nezabijú skoro, ako to spravím. Prosím, prosím, prosím! Run. Building blocks. Give me this. Give me this. 4 obsidiany, dobre. Jeden sem, jeden sem, jeden sem, jeden... Ja som ho mysol! A musí to robiť. To je posledná hra, more, už toto game nehrám, more, minimálne ďalších 20 rokov, keď som skončil. To sa mu nepodarí nám zničiť vajko, kamo. Pozeraj, už si tu, kamo, ale tak je to, že neviem, čo to čaká, Degeš. Kamo, by mi mohol dať väčšie kombo. Zozadu? Zozadu? Skriem, kamo. Bacha, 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 Ja ťa obekujem, Mojdlo, bež tak, kde ide, okej? Ja som na bejske. Bež do ryti. No, čo tomu rozumieš, že bež do ryti, kámo? Niečo, musím niečo robiť. Zničí nám vajce instantne. No veď tak zdrž, kámo, tak proste bež. Kámo, on odišiel. On odišiel. Ja už som to zdal. On si šiel pre goldy iba. Kámo, zdrhal. On si zobral goldy, ale išiel preč ďalej ešte. Takže som prišiel o celý... OK, on zničil iba jeden blok, on keď zistil, že tam máme obsidian, preto zdrhol. Sa to vysral, kámo, díky bohu, pozrieme, lebo to si nezachránil. Iba kvôli tomu obsidianu sa na to vysral. Díky. Asi vedel, že by to dlho ničil. Dobre, reálne potrebujem jeden iron. Dobre, tak. Máme dve diamy. Daj mi meč. Krompáč som z nejakého dôvodu nedostal. Daj mi... Dobre, som nejak vyzbrojený, ak by sa mi potom niečo stalo. Do núdzovej situácie. Koľko stojí čestka BTV? 5 goldov. Alebo 2. 5. Dobre.
Typci odišli, kámo, môžem ísť na stred. Ja tu čestku nejak schovám. Tu dám čestku. Dobre, vieš čo, ja idem po nich, ja idem po niekom. Po nikom nechoď, Mojdlo, prosím ťa, len to nerob. Vysrali sa na nás na minútku, tak prosím ťa. Využíme to a urobme si veci. Jak som Ja som profík v padaní do jediného bloku. No. Všade inde sú bloky, len jediný blok tam bola diera. Presne do toho bloku ja spadnem. Pozeraj na nás ten debil. Nezabíjaj ma ty! Tak však. Bože, kámo, zdrhneš mu, veď mu necháš celý ten stred proste pre neho, kámo. To si ty. Čau, poď sem, tu je čestka. Už sejem na túto hru, kámo, ešte raz ma takto zabijú, tak to už rage quitnem proste. Rage quituj. Bože. Viem, že to je otrasné, viem, že to sú debily, ale... Necháš ich tak, nech si robia čo chcú, niekam, musia ťa zabiť proste. Zase mi chýba 1 iron, táto hra. Reálne... Prosím pekne, pozrite si najnarageovanejšie video ever a povedzte mi do komentárov, či som viacej narageovaný v tomto videi, ako v najnarageovanejšom videi ever. Nie, lebo potom by sa to asi nevolalo najnarageovanejšie video ever, keď existuje video, kde si viac narageovaný, logika. Lebo už na to nemám nervy. Nemám na to nervy. Chápete, nemám nervy. Na čo mi je wooden pickaxe? No, ak na mňa ideš. Dobre, potrebujem po niekom ísť. Nie, žltý. Poď. Dáme ho. Yes, kámo, konečne. Dobre. Díky, môj boh. Idem na stredy, ja prosím ťa. Odkopem ti bloky. Idem na fialového. Nikam, kámo, na nikoho. Nie, ale tam bol fialový, toho som chcel. Posledné, čo chceš, aby po nás niekto šiel, môj boh. Goldy? Musíme zobrať 10 dia. 10 dia, ja mám už. Potrebujeme zobrať Mám goldy. 6. Dobre. Táto hra sa nejak evolvuje, niečo sa deje. Aj kámo, už konečne aspoň dačo môžeme robiť. Dobre, idem preč do ruky, kámo, bojím sa. 30 goldov by mi mohlo stačiť na full armor, dúfam. Nie, nebude mi stačiť, ale bude mi stačiť na toto. Kámo, máme na base diamond generátor. Už nemusíme nikam chodiť, už máme diamond generátor. Takže chillujeme, hej? Hej. Kámo, dobre, trošku sme si vydýchli. Nie, potrebujem goldy. Je? Ja si robím celý armor tento. Ja mám sa zapnúť. Poďme nejaké dobré veci na obranu, kámo. Konečne máme už nejakú možnosť. Nie panikár, okej. Kámo, kúpim si TNTčka, tie sú dobré veci. Koľko stojí luk? To je za dia však. 8 dia. 8 dia, hej. 9-8 dia, tak nejak. Pozriem, zatiaľ si tu budem brať dia. A môžeš updateovať generátor, keď vyzerá to tak, že ti nič nie, kámo, ani žltý majú. Hej, 8 teraz stojí. Nemáš emeraldy? Dve. To sa na vajíčku potom dá, myslím, upgradenúť, alebo neviem kde. Nie, na Eggwars shop, tu dole, discount, no za 3 emeraldy. Aha, ty máš 2, okej. Máš jeden aspoň? Keď berem ten 20 dia, ešte vezmem goldy cesta, Ja čakám si na posledný dia a budem mať luk. Či nie, počkaj, na čo bude luk? Upgradenem dia generátor. Za nás možno ide typek na nás, neviem teraz. Ide na nás. Ide na nás. To nech ani neskúša. Áno, zdrhaj, Elko. Zastraž ho aspoň na pár sekúnd. Je zastrašený. OK, mne by sa hodil ten luk. Dobre, môžem si kúpiť luk. Potrebujeme ho zabiť spolu, kámo, musíme ísť po ňom.
Keď skočí mojdlo. Pozor, odišiel. Kamo, Odišiel. Kupujem si ten luk. Šípy. A tu máš železný meč a potrebujem sa rýchlo pripraviť, lebo ten dek je Dík. u nás pôjde. Ja mám jeden dia, tak vieš čo ten dám do... Ja dám do čestky nejaké blbé veci. Mám 8 diamantov, kúpim si v tom chestplate. No. Okay. Kúpim si miscellaneous. Potrebujem 8 diamantov, mám 3, takže už iba 5. Ja chestplate dám do... Ja, ty si kúpieš lepší armor? Nekúpim si takéto blast ball, aby som ho mohol odbuchnúť, keď by tu bol. Trošku je lepší armor, vylepšíme a potom už sa ho nebudeme musieť tak báť. To by som nechcel do tejto džúry spadnúť. Tak to pekne zastávam. Dobre. Koľko teraz stojí? Aha, fully upgraded. Dobre. Čo si môžem kúpiť, kamo? Kúpim si možno lepší krompač? Dia krompač? Jo, dia krompač si kúpim. Ako rýchlo to ťaží? Rýchlo. Slow falling si dal? Nie, to si niekto kúpil, neviem. Dobre, proste mám dia krompač, lebo why not? Ale dia krompač teraz nebudeme, to potom... Ja to odložím do čestky. Teraz nám je dia krompač na nič. Keď budeme ničiť, no tak vtedy si zoberieme ten krompač. Ak by som s tým krompačom skapal, no tak to není moc najlepšie. Goldy mám. V čestke je veľa goldov. Strašne veľa goldov. 9 dia, na čo? Počuj, môžem si kúpiť lepší armor? Hej, kúpuj. Rýchlo. Mám sa pripraviť, lebo ja už toho čakám, že každý sa tam tu bude. Potrebujeme si kúpiť... 6 dia. Ja mám taký pomiešaný armor. Už mám skoro full iron. A ja už iba boty mám iné. A ja mám boty tiež kožené. Ja mám také boty, ja mám to isté, čo ty, kámo. Máme drahocenný čas. Aktuálne nikto po nás nejde, to je super. Že to zakliknem. Všetci majú vajíčko, už je tu len žltý a ten je iba jeden a červený češ. My sme aktuálne najsilnejší tým. Jo. Dobre, takže teraz potom idem nafarmiť veci nejaké do stredu, keďže som dobrý. Dobre, choď. Vybavený. Ja zatiaľ budem tuto brať dia a tak. Dia do čestky. Dobre, v čestke máme 17 dia. Akože... Dobre, toto máme mega dobre, však my už máme materiál navyše. Počkaj, čo som si chcel kúpiť za tie goldy? Som zabudol. Dobre, ja kúpim ešte viac obsidianu. Či? Ne. Zhodil som ho do vojdu, kámo, čuráčisko jedno. Čo si za goldy kúpim? Ok, teraz bude narageovaný. Mám na ňo ísť? Skúsime. Neviem. Nemá nič. Idem ho preventívne zabiť. Dobre, pasa. Že som taký creeper. Ok, Mojdlo, máš dobré veci, keď sa dačo stane, tak... Počkaj, keď niečo dám do Ender chestky, to môže mať iba náš tým? Celý tým, či iba ja? Iba my. Celý tým to môže mať.
Ok, ja si potrebujem rýchlo robiť Dobre, veci. ja kúpim Ender chestku. Ale dopadne sa rýchlo zobrať veci, dáke a pôjdem na... Takže Ender chestku oni nemôžu našu otvoriť. Nie, nemôžu. Takže to môžem dať v pohode aj sem. Ja. Zoberám všetko z tejto čestky. No. Nie, počkaj, ja kamo ich vytrolím. Postavať mojdlo, buď si tým opatrný. Červený dám dačo vystrávajú. Do tejto čestky vieš čo, dám len proste bloky v tvare L. Keby to otvorili, kamo. Mojdlo, pripravuj si veci, ja idem na výpravu. Bloky by sa mi hodili. Ešte mám goldy, tak to kúpim si. Mojdlo. Mojdlo. Tu som ti hodil goldy a Diana. Idem na ňo. Choď. Podľa mňa už budeme dobré veci, ja som na ňo už nemal. Uvidíme, ja sa iba vystávam. Mám málo blokov, kámo, som zle vybavený. Preto ja si idem kúpiť bloky práve. Vieš čo, takto skoro stack ironov si nechám aj pri sebe, keby nám zničili vajko, aj keď to sa podľa mňa nestane, ale pre istotu, nikdy neviem. Super, ale aspoň kam som mu rozdrbal obranu. Počkaj, ja si zoberiem kúsok dia a kúpim si boty. Kam potom zase veci nové, som strašne náročný na spotrebu. Tu máš, chod do... Nie, tam je... Si otvoril čestku? Hej. Biuch. Chápenie, hej. Utrpenie. Však poď sem, však tu máš veci. Ender chestke. No, tu vybuchujú TNTčka. Čo? Tam nie je niekto nad nami. Ale je to na nič, pretože obsidian TNTčka nemôžu odpaliť. Mojdlo nad nami je ten žltý týpek, kam na tebou ťa tam stalkuje, kam tam hore, to je, vidíš ho? Ja vidím ho! Bojuj. On má diameč. To nedám. Ja som ho čukol trochu. Bojuj. Ja mám strašne malo, on má one-shotne. Mám pol hapka. Čo? Ja som ho prekopil. No, máme šťastie. Ja som prežil na pol hapka. Že si ho nevšimli. Kam všetci idú po nás do ryti, kam nemáme dobré veci, kam všetci tam XP farmujú. Musím si zobrať. Dobre, kam už nás je žltý more. Mojdlo, priprav sa rýchlo, hneď. Zdrž ho čo najdlhšie. Mojdlo, fajti. Ja si zatiaľ robím veci. Nechcem fajtiť moc. Tam budem si skôr... Ok, kam, vysel som ho na s***. Odišiel. Mizol. No ja neviem, jak toto dokážeme zvládať, Moro. My sme ešte tak blízko, tak často boli blízko tej smrti. No však, kámo, to pol hapka. To, že som bol na pol hapku, to bol taký lak iba. Čekuj, či ten červený na nás nejde dobre, lebo ten my sme si ho celý čas nevšimli. Ja som si všimol len to padajúce TNTčko na poslednú sekundu. No. Bijú sa oni, kámo, to je najlepšie, čo sa nám môže stať. Vezmem si blast ball a idem na stred. Červený VS, dobre, nemám rád. Yes, kámo, yes! Oni sa bijú, kámo, to je super, mojdlo. My to možno vyhráme, ak sa ešte budú lepšie byť, počkaj. Pokiaľ by ešte boli dobrí v PvP, keby ten žltý bol dobrý v PvPčku, no tak by to nebolo moc dobre pre nás, ale neviem. Zabil by toho červeného. Ja zatiaľ získavam materiál. Jak sa tam hore dostala tá svinia? Mojdlo ide na nás žltý čuráč.
Vidím ho. Porite len snajpol, kámo, keď som sa otočil na jeho, že či je za mnou. Ja mám furt s kapinami, čo robím? Kde? O, ide. No poď, napaď, no dovajdu s tebou, no dovajdu. Nesmieš skapať, kámo, nesmieš, nemôžeš. Ja ho kombičkujem! Nie! Dobre, ale už som tu ja živý, dobre, môžem ho zhodiť. Nie, kámo, on mi už zdrhol do ruky, kámo, to bola sekunda. Zdrhol? Nie, tu je nad nami, ide na vajco. Poďme do. Nie, do vojdu ma zhodil. Rýchlo, odohnať ho. Dávaš mu? Nevydržím to dlho, musíš sa narodiť a hodiť ho. Už si tam? Hej, som. Dobre. Už nie. Podrž ho. Už tam nie som. Už som. Dobre, hituj ho. Kam, takto mne dáme šancu. Nie som. Ako sa tu striedam, ja? Kam, my pomaličky uberáme. Čo? Duriti! Kedy to stihol? Utekaj. Nie, už som mŕtvy. Ako? Však sme tam mali obsidian, kedy to mal šancu stihnúť. Boha! Kamo, Tak nemám blízko rád pri Xbox. výhre. Také dobré veci sme mali. To by stačilo na toto video, fakt. No tak to by pre dnešné video bolo všetko. Dúfam, že sa vám videjko páčilo. Ak áno, no tak dajte like a odber. No a čaute.